Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Návrh odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta. A tým pádom ostatné body sa posunú o jeden, takže by sme pokračovali za 12. Informácie o vedení mestskej kroniky, 13. Návrh odmeny pre hlavnú kontrolórku mesta, 14. Už by pokračovalo bod rôzne interpelácie a záver. Dobre, poprosím vás, toto je oficiálne návrh programu z rokovania mestskej rady. Tak, máte ešte niekto k predloženému návrhu na program dnešného rokovania iný návrh, návrh na doplnenie zmenu programu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu programu tak, ako máte predložený materiál. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi, aby teda sme pristúpili hneď v úvode dnešného rokovania bodu číslo 2 a máme tu vlastne slávnostné vyhodnotenie ankety o najúspešnejšieho športovca a športový kolektív mesta Žarnovica za rok 2017. Tento bod uvádza alebo návrh programu pán inžinier Piecka, vedúci oddelenia kultúry. Nech sa páči, pán inžinier, máte slovo. Ďakujem. Takže, vážené dámy, vážení páni, Komisia športu mestského zastupiteľstva v súlade s paragrafom 64 písmeno G zákona číslo 440 roku 2015 o športe na svojom zasadnutí 30. mája 2017 vypracovala a primátor mesta 16. júna 2017 schválil kritériá pre vyhlásenie najúspešnejšieho športovca mesta Žarnovica za rok 2017, najúspešnejší športový kolektív mesta Žarnovica za rok 2017, ako aj kritériá pre ocenenie športových činovníkov. Do určeného termínu, to je 28. decembra 2017, bolo na mestský úrad doručené spolu 5 návrhov na ocenenie najúspešnejší športovec, 4 návrhy na ocenenie najúspešnejší kolektív a 3 návrhy na ocenenie činovníka. V kategórii jednotlivcov boli 3 vekové kategórie. Do kategórie detí do 15 rokov vrátane bol doručený 1 návrh, do kategórie mládež vo veku 16 do 30 rokov 2 návrhy a do kategórie 31-ročných a starší taktiež 2 návrhy. Všetky doručené návrhy mali potrebné náležitosti. Na základe uvedeného Komisia športu mestského zastupiteľstva na zasadnutí konanom dňa 17. januára vyhodnotila celú anketu a schválila vyhlásiť najúspešnejších športovcov mesta za rok 2017 takto. Kategória detí do 15 rokov. Viktória Danková, členka Bike Racing Slovakia záujmového útvaru Spolku extrémnych športov CVČ Žarnovica. Viktória Danková je veľkou fanúšičkou plochej dráhy. Veľmi rada sa bicykluje a akýkoľvek terén jej nerobí problémy. Sledovala tréning chlapcov, na jednom si to sama vyskúšala a stala sa členkou záujmového útvaru ako jediné dievča. Po niekoľkých tréningoch sa rozhodla zúčastniť aj prvých pretekov Bratislavskej Rači, kde dosiahla veľmi pekné umiestnenie. Túžba po víťazstvách ju dohnala v účasti na každých pretekoch, ako jediné dievča v chlapčenskej skupine ukázala všetkým, ako ovláda jazdu na svojom bicykli. Z výsledkov uvedie len niektoré. Na plochej dráhe detí 23. júna tretie miesto súťaže dievčat, súťaži Pump Cup Salamandra 18. júla víťazstvo kategórii dievčatá 5-7 ročné, obdobnej súťaži 29. júla v Žiari nad Hronom taktiež zvíťazila. V kategórii B6 víťazila v 7. kole slovenského pohára Vítovskom Mikuláši 9. septembra, rovnako tak v 8. kole, ktoré bolo 10. septembra, taktiež Vítovskom Mikuláši.
zvíťazila v kategórii B5-6 v 9. kole slovenského pohára BMX a NTB 16. septembra v Rači a rovnako tak v 10. kole, ktoré bolo o deň neskôr taktiež v Rači. Najlepšia bola v kategórii B5-6 a v 11. kole slovenského kola pohára BMX 30. septembra v Košiciach i v 12. kole, ktoré bolo o deň neskôr taktiež v Košiciach. V celkovom slovenskom hodnotení dosiahla vo svojej skupine a kategórii vynikajúce prvé miesto. Za jediný rok aktívneho športovania je to skutočne požehnané množstvo úspechov. Jej trénermi sú Branislav Repisky a Juraj Benko. Snáď len zopakujem, že najúspešnejším športovcom mesta Žarnovica za rok 2017 v kategórii deti do 15 rokov je Viktória Danková. Poprosím, aby sa prišla podpísať do pamätnej knihy mesta a prevzala ocenenia. Súčasne poprosím pána primátora mesta Kamila Dankovieho zástupcu. Mestského zastupiteľstva inžiniera Miloslava Štefančího o dostanie ocenenia. Ktoré tam vedúci? Gratulujem. Neviem, kde chceš, tako? Dobre. Výborný, ja ti gratulujem a o to viac ma to teší, že z toho starke krvi máš asi najviac z tej rodiny. Želám ti veľa športu i úspechov, nech sa ti páči. Kategória mládež od 16 do 30 rokov. Radoslav Kuska mladší, člen konkárskeho oddielu Žarnovica a Dominik Jozef Národa, člen oddielu karate MTK Tatra Žarnovica. Radoslav Kuska mladší je členom konkárskeho oddielu Žarnovica od roku 2010. Napriek tomu, že patrí ešte stále do kategórie dorastu, už tretiu súčasnú sezónu hráva za družstvo dospelých, ktoré v sezóne 2016-17 postúpilo z prvej konkárskej ligy Východ do najvyššej súťaže, ktorou je Extraliga. Tomuto prispel aj trénovaný, ktorý skončil hodnotený jednotlivcov na 23. mieste z 89 hráčov ako štvrtý najúspešnejší členov konkárskeho oddielu. Má nemalý podiel aj na tom, že v Extralige súťažného ročníka 2017-18 po 11 odohratých kolách bolo družstvo kolkárskeho delu Žarnovica ako nováčik súťaže na veľmi peknom 7. mieste, pričom Radko bol na 26. mieste jednotlivcov spomedzi 87 hodnotených hráčov ako druhý najúspešnejší členov kolkárskeho delu. Tento reprezentuje aj družstve, ktoré v aktuálnom ročníku súťaží dorasteneckej ligy Zábav a po jesenej časti bolo na 5. mieste. Ako jednotlivec bol po tejto časti na 2. mieste spomedzi 41 hodnotených hráčov. 6. januára 2017 na majstrovstvách Banskobystrického samosprávneho kraja v disciplíne 120 bodov združených skončil na 5. mieste. Na majstrovstvách Slovenskej republiky, ktoré boli dňom 29. a 30. apríla v Sučanoch a mal na nich zabezpečenú účasť ako majster Slovenskej republiky 2016, v uvedenej disciplíne skončil v kvalifikácii 3. a vo finále na 2. mieste, čím sa stal vicemajstrom Slovenskej republiky.
kombinácii na tých istých majstrovstvách Slovenskej republiky skončil z 30 súťažiacich taktiež na druhom mieste. Uvedenými výsledkami je v súčasnosti najúspešnejším členom Volkánskeho dielu Žarnovica. Jeho tréner je Radoslav Kuska starší. Dominik Jozef Národa aktívne športuje od roku 2009. Počas uplynulého roka dosiahol viacero pódiových umiestnení, konkrétne na súťaži Karate Zvolen Cup vo Zvolene 12. februára skončil druhý, kumite juniorov 16-17 ročník do 68 kg, v súťaži 20. ročník Galantský Karate Cup Open 21. apríla bol druhý kumite chlapci 16-17 rokov do 65 kg, v 15. ročníku majstrovstiev Karate Žarnovici 3. júna bol taktiež druhý kumite juniori 16-17 ročník bez rozdielu hodnosti. Na druhom mieste skončil aj dňa 4. novembra v súťaži Trstenský pohár karate v kumite starší juniori 18-20 ročník do 67 kg. Na majstrovstvách Slovenskej republiky v kategórii U21 juniorov a dorastencov v kumite starší juniorov 18-20 ročník do 67 kg skončil tretí. No a spomenúť treba aj 4. miesto v 32. ročníku súťaže Pohár slovenského národného povstania, ktorá bola 22. októbra v Banskej Bystrici. Jeho trénerom je magister Jozef Kováč a asistentom trénera Milan Tonka. Najúspešnejšími športovcami mesta Žarnovica za rok 2017 v kategórii mládež od 16 do 30 rokov sú teda Radoslav Kuzmič a Dominik Jozef Národa. Poprosím o to, aby sa prišli podpísať pamätné knihy mesta a predstaviteľov a hudobnú bránu. Želám ti veľa nového úspechu a minimálne taký, ako to akcionovák neväčší. Takže, všetko. Nech sa ti nám ďalej darí. Kedykoľvek máš takú výdavu. Ešte sa chlapci na kletičky. A Milan Slančík, člen športovo-streleckého klubu Žarnovica. Pán Anton Kukla starší sa športovej strelbe venuje 16 rokov. Ako člen miestnej organizácie Slovenského zväzu technických športov Žarnovica sa zúčastňoval súťaži športovej strelbe tak zo vzduchových, ako aj lodných a krátkych dôlnych zbraní. Počas celého roka sa nielen v rámci regiónu, ale aj kraja či Slovenska spolu zúčastnil viac ako 20 súťaží. Pódiové umiestnenia boli tieto. 3. miesto cena Banskej Štiavnice 19.3. disciplíne vzduchová pištoľ 40. 1. miesto Žarnovická malokalibrovka 21.5. disciplína ľubovolná malokalibrovka 30 seniory D. 2. miesto majstrovstva MOSDTŠ a športovo-streleckého klubu Žarnovica disciplína ľubovolná malokalibrovka 30 bez rozdielu kategórií. 3. miesto Žarnovická 60. 28.5. disciplína ľubovolná malokalibrovka 60 rán bez rozdielu kategórií. 2. miesto majstrovstva MOSDTŠ a ŠSP Žarnovica v disciplíne 60 rán bez rozdielu kategórií. 3. miesto Žarnovická ľubovolka 18.6. disciplína ľubovolná pištoľ 40 rán bez rozdielu kategórií. 2. miesto majstrovstva MOSDTŠ a ŠSP Žarnovica 18.6. disciplína ľubovolná pištoľ 40 rán bez rozdielu kategórií. 2. miesto pohár primátorky mesta Banská Štiavnica 23.7.
disciplína ľubovolná malokalibrovka 30 seniory D. Prvé miesto oputovný pohár SMP 13. augusta disciplína ľubovolná malokalibrovka 30 seniory D. Prvé miesto cena KM Žarnovica 3.9. v tej istej disciplíne. Prvé miesto dvojboj starých pánov 24.9. disciplína malokalibrová puška 15. Druhé miesto disciplína malokalibrová puška 15 a prvé miesto dvojboji. Druhé miesto cena obce Rudno nad Hronom 1.10. disciplína ľubovolná malokalibrovka 31 seniory D. Tretie miesto Žarnovická cena 8.10. disciplína veľkokalibrová puška 30 rán bez rozdielu kategórií. Prvé miesto majstrovstva MOSZŠ športovo-strelského klubu Žarnovica disciplína veľkokalibrová pištoľ 30 rán bez rozdielu kategórií. V hodnotení členov miestnej organizácie Slovenského zväzu technických športov Žarnovica za rok 2017 skončil na prvom mieste tak v puškových, ako aj pištoľových disciplínách a to dosiahol už vek 72 rokov. Snáď aj to je dôvod, prečo už nepotrebuje a teda ani nemá trénera. Pán Milan Slančík sa síce športovej streľbe aktívne venuje 13 rokov, ale ako člen športovo-streleckého klubu Žarnovica reprezentoval v roku 2017 po prvýkrát a to veľmi úspešne. Zúčastňoval sa súťaží v rámci regiónu Slovenska, dokonca aj jednej medzinárodnej. Skončil na 11. mieste prvej slovenskej streleckej lige žilových zbraní vo výšniku 9.4. disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 na rúži a rovnako tak aj prvej slovenskej lige mužov, ktorá bola súčasne aj ako krajská strelecká liga Nitrianskeho kraja Bánove 23.4. v tej istej disciplíne. Bol druhý súťaž Žarnovická malokalibrovka 21.5. v Rudne v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 37A. Stal sa majstrom MOSZŠ a športovo-streleckého klubu Žarnovica 21.5. v disciplíne malokalibrová puška 30 rán bez rozdielu kategórií. Skončil druhý súťaž Žarnovická 60 28.5. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 rán bez rozdielu kategórií a v tejto disciplíne sa stal aj majstrom týchto dvoch organizácií. Skončil tretí v krajskej streleckej lige Nitrianskeho kraja, ktoré bolo súčasne ako putovný pohár starosti obce Rumanova 8.6. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 muži a juniori. Skončil na 7. mieste súťaži pohár starosti obce z Behy 1.7. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 muži. 5. miesto získal majstrovstva Žilinského kraja streľbe z guľových zbraní v Turánoch 6.8. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 muži. Druhý bol v cene KM Žarnovica 3.9. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 30 rán seniory A. Zatiaľ najväčší úspech získal na medzinárodných majstrovstvách seniorov v obci Prídolce, keď 23.9. v disciplíne ľubovolná malokalibrovka 60 A skončil tretí. V hodnotení členov športovo-streleckého klubu Žarnovica za rok 2017 skončil Milan Slančík presvedčivo ako najlepší člen. Je síce pravda, že ani on nemá spôsobného trénera, ale množstvo času venuje tréningu individuálne. Najúspešnejšími športovcami mesta Žarnovica za rok 2017 v kategórii 31-ročný a starší sú športoví strelci Anton Kukla starší a Milan Slančík. Poprosím o Boha, aby sa podpísali do pamätnej knihy mesta. Ti, no, potom posledne mi povieš, ako to všetko ešte mi píšlo. Ešte raz. Hlavne dobre zdravie. Záleží od manželky. Človeka púši. Tak sa vlastne dobre hodinu. Na základu speku. Aj vlastne. Tak ešte raz. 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 Tak ešte samozrejme zase pripláceláme a zdeláme ľudia. Ako som spomenul, v určenom termíne boli doručené 4 návrhy na ocenie najúspešnejších kolektív. Komisia športu mestského zastupiteľstva na zasadnutí konaní na 17. januára
schválila vyhlásiť najúspešnejší športový kolektív mesta za rok 2017 Polkársky oddiel Žarnovica. Polkársky oddiel Žarnovica ako samostatné občianske združenie pôsobí v našom meste od roku 2007. Jeho členovia dosiahli počas roka 2017 viacero významných úspechov, tak súťažia jednotlivcov, ako aj družstiev. Jednotlivcov to boli hlavne dvaja, a to Dagmar Kyselicová a Radoslav Fúska mladší. Dagmar Kyselicová na majstrovstvách Banskobystrického samosprávneho kraja v kategórii ženy, ktoré boli o Filakove 6. januára 2017 v disciplíne 120 hodov združení, skončila na 3. mieste. V kvalifikácii na majstrovstvá Slovenskej republiky o Filakove dňa 6. mája skončila na 9. a vo finále dňa 7. mája na 7. mieste. Na rovnakom mieste skončila aj kombinácia. Úspechy Radoslava Fúsku mladšieho boli spomenuté pri vyhlasovaní jednotlivcov kategórii mládež 16 do 30 rokov, rovnako ako aj spomenuté úspechy družstva i družstva dorastu. Počas minulého roka dosiahli členovia Kolkárskeho oddielu Žarnovica najlepšie výsledky za celé 10-ročné obdobie existencie tohto občianskeho združenia. Venujú sa žiakom aj dorastu. Sú organizátormi Mestskej kolkárskej ligy družstiev aktuálneho ročníka 2017-18, v ktorom súťaží 9 družstiev a v rámci nich je zapojených aj viac ako 60 jednotlivcov nečlenov Slovenského kolkárskeho zväzu. Z nich viacerí svojimi výsledkami dávajú reálnu nádej, že kolkársky šport Žarnovici bude aj v budúcnosti dosahovať dobré výsledky. Zostáva teda ešte raz opakovať, že najúspešnejším športovým kolektívom mesta Žarnovica za rok 2017 je Kolkársky oddiel Žarnovica, ktorého predsedom, a teda nie prezidentom, ako sa o ňom dostalo do pozvánku, je Radoslav Fúska starší. Poprosím predsedu Kolkárskeho oddiela, strašne veľa úspechov a nech sa spoločne tešíme z toho, čo ste dokázali. Ďakujem za to, ďakujem. Toto bolo vlastne aj posledné dnes odovzdané ocenenie. Ako som už úvode uviedol, boli síce aj tri návrhy na ocenie funkcionárov činovníkov, ale v podmienkach ankety bolo uvedené, že ocenený bol len ten, kto nebol dosiaľ ocenený. Keďže všetci traja navrhnutí boli v minulosti ocenení, dvaja z toho dokonca výročnou cenou mesta, čo je ešte vyššie ocenenie, Komisia športu Mestského zastupiteľstva neskladala žiadne ocenenie. Na záver ďakujem primátorovi mesta pánovi Kamilovi Dankovi, jeho zástupkyne inžinierky Alene Kazimírovej a predsedovi Komisie športu Mestského zastupiteľstva za to, že spravili tento pekný akt ešte krajší, mal dozdali ocenenia. Samozrejme, podpísali sa aj do pamätníku mesta. No a celkom na záver snáď ešte dovolím si povedať, rovno ako pri príležitosti takejto istej presne prehľadom ešte niekoľko vied. Anketa sa v našom meste v roku 2016 uskutočnila po niekoľkých rokoch s tým, že bola akousi skúšobnou. Pre rok 2017 boli určité zmeny, ktorých cieľom bol aj väčší počet návrhov na ocenenie. Dovolím si spoločne zaželať, aby ich budúcnosti bolo skutočne viac a tým aj viac ocenených. Nie len ja. Som presvedčený, že mnoho športovcov nášho mesta dosahuje výborné výsledky a reprezentuje naše mesto, no žiaľ, ako si ich ocenenie, zrejme, na ocenenie zrejme nemá kto navrhnúť a tým myslím najmä príslušné športové organizácie, ktoré napríklad dostávajú aj dotáciu z rozpočtu mesta. Všetkým prítomným ďakujem za pozornosť a želám pekný zvyšok dnešného valentínskeho dňa, ktorý je súčasne aj popoludňovou stredou a dovolím si vás všetkých pozvať na dnešné kultúrne podujatie pod názvom Balalajka Tour 2018, v ktorom vystúpia v našom kultúrnom dome solisti Donského kozáckeho súboru Volný dom s autentickými kozáckými ľudovými piesňami.
Načiatok je o 19. hodine a verím, že dovtedy zasadnutie mestského zastupiteľstva úspešne skončí. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne ešte raz vám všetkým za to, že ste prijali naše pozvanie a teším sa na stretnutie s vami v budúcnosti. Ďakujem pekne ešte raz. Ďakujem pekne. A zatlieskajme si, Slováci vyhrali nad Rusmi. Ty budú asi inak ocenení. Dobre, hádam, keď začiatok dobrý, tak aj koniec bude ešte lepší. Dobre, kolegyne, kolegovia, dovolte mi teda, aby sme prešli k ďalšiemu bodu dnešného rokovania, a to sú procedurálne otázky, schválenie návrhovej komisie a mandátovej komisie. Chcem vás na začiatok tohto bodu informovať o účasti na dnešnom zastupiteľstve. Zastupiteľstvo je uznášené schopné, pretože z 13 je prítomných 12, toho je jedna pani kolegynka ospravedlnená z dôvodu nemoci. Takže ešte sa chcem opýtať overovateľky zápisnice z ostatného zastupiteľstva, či teda bola zápisnica podpísaná a či s výhradami alebo bez výhrad. Poprosím pani inžinierka, nech sa páči. Po oprave jedného bodu hlasovania bola zápisnica podpísaná bez výhrad. Ďakujem pekne. Takže prejdeme už skutočne v tomto bode k zloženiu návrhovej komisie. Návrhom, aby na dnešnom zastupiteľstve pracovala návrhová komisia v zložení pani inžinierka Olga Šurko ako predseda komisie, pani poslankyňa Mária Budinská ako členka a pán magister Rudolf Val ako člen návrhovej komisie. Poprosím vás, má niekto iný návrh? Pokiaľ nie, hlasujeme o zložení návrhovej komisie, tak ako som predstavol, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Taktiež navrhujem, aby mandátová komisia na dnešnom zastupiteľstve pracovala v zložení pani inžinierka Kazimírová ako predsednička, pán poslanec inžinier Balko ako člen a pán poslanec inžinier Zliechovec ako člen mandátovej komisie. Poprosím vás, máte niekto nejaký iný návrh na zloženie komisie? Pokiaľ nie, hlasujeme o návrhu mandátovej komisie a jeho zloženia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a je to kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani prednostka, a slovo. Ku dnešnému dňu nevedieme žiadne terminované uznesenie, ktoré by bolo nesplnené, takže všetky sú splnené. Dobre, ďakujem pekne. Týmto by sme sa dostali, pokiaľ tomuto bodu nemáte nejaké pripomienky, pokiaľ nie, prejdeme teda bodu číslo 5 a to sú prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Prvý materiál je žiadosť pána Rastislava Budinského Slobody číslo 438-101. Tento materiál predkladá rokovaniu pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani inžinierka, máte slovo. Pán Rastislav Budinský požiadal o odkúpenie približne 120 metrov štvorcového z mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Slobody v Žarnovici, a to za účelom umiestnenia betonovej garáže a za účelom zriadenia parkovacieho miesta pri garáži postavenej na pozemku mesta. Je pripravený návrh uznesenia, ktorým mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod na predaj tohto mestského pozemku, a to z toho dôvodu, že je ohrozená stabilita príjazdovej komunikácie na Muchovršok a existencie plynovodu na zamýšľanom parkovacom mieste. To je všetko. Dobre, ďakujem pekne. Tento materiál bol predmetom rokovania aj vecnej príslušnej komisie. Poprosím vás za vecnej príslušnej komisie
Snad len dodám ešte za komisiu výstavby, že tam bola osobná obliadka, tak ako je uvedené v dôvodovej správe. Ešte možno doplním, že aj tie žiadosti, čo sa týka na budovanie nejakých odstavných plôch v individuálnej bytovej zástavbe, to nebolo odporučené a tie dôvody v podstate sú uvedené v bode. Dobre. Ďakujem pekne. Komisia financí v podstate zavala na vedomie stanovisko komisie. Dobre. Ďakujem pekne. Otváram tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Pokiaľ nemá nikto žiadnu pripomienku, dotaz, končím rozpravu a nechám teda hlasovať návrh na uznesenie tak, ako je v materiáloch predložené vám, nakoľko aj Mestská rada som od rokovaní odporúčila zastupiteľstvu prijať takéto uznesenie, ako máte v texte. Poprosím vás teda, hlasujeme o prvom uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rastislava Budinského. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prvok vlastníckeho práva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, je to žiadosť Speedway klubu Žarnovica Bystrická 37. Tento materiál taktiež predkladá dnešnému rokovaniu pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Žarnovica Bystrická 37. Žarnovica požiadal o poskytnutie mestského plochodrážneho štadiona na usporiadanie medzinárodných podujatí na plochej dráhe a taktiež na organizovanie tréningov slovenskej reprezentácie a začínajúcich mladých jazdcov v roku 2018. Je pripravené uznesenie, v ktorom Mestské zastupiteľstvo schvaľuje s formou výpožičky prenechať na dočasné užívanie žiadateľovi mestský športový areál za podobných alebo za rovnakých podmienok, ako bol poskytnutý tento mestský športový areál v predchádzajúcich rokoch, s tým, že sa doplnili tieto podmienky o jeden odstavec, že požičiavateľ mesto Žarnovica je oprávnené odstúpiť od zmluvy o vypožičke v prípade porušenia uvedených podmienok zo strany vypožičiavateľa. To je všetko. Ďakujem pekne. Na doplnenie poprosím ešte vyjadrenie aj za vlastne príslušné komisie, pokiaľ teda sa chcete vyjadriť, nech sa páči. Za komisiu výstavbu len doplním, že tam tie zmeny, čo tam vidíte aj na tom slajde, boli odkonzultované a schválené viac na Mestskej rade. My na komisie výstavby sme sa vyjadrili súhlas len s tými uvedeným termínom. A žiadosť sme zobrali na vedomie samozrejme. Ďakujem pekne. My v komisii financií v podstate sme sa zhodli na tom, že ideme formou výpožičky aj naďalej, ako bolo minulé roky. Dobre, ďakujem pekne. Chcem len povedať, že predmetná žiadosť bola taktiež prerokovaná na rokovaní Mestskej rady, s tým, kde Mestská rada odporúčila mierne pozmeniť návrh na uznesenie tak, ako vám boli doručené, ale už popravené a odporúčené uznesenie z rokovania Mestskej rady máte uvedené v materiáloch. Pokiaľ by ste chceli a mali nejaké otázky, nech sa páči, otváram k tomuto, tejto žiadosti rozpravu, nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy ani pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Speedway klubu Žarnovica so sídlom, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde zastupiteľstvo berie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
druhej časti. Poprosím vás, hlasujeme návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou vypožičky prenechať na dočasné užívanie a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť automotokovú plocha dráha. Tejto žiadosti, nech sa páči, záväčšené príslušné komisie, kto sa chcete vyjadriť. Taktiež tento materiál, pardon, predkladá pani inžinierka Záhodcová a pani vedúca, ospravedlňujem sa, máte slovo, nech sa páči. Automotoku plocha dráha Žarnovica Bystrická 37 Žarnovica požiadal o vypožičku mestského športového areálu za účelom konania športového podujatia Zlatá prilba SMP 55. ročník a o vypožičku priestorov na DP pre účely umiestnenia reklám sponzorov v termíne, kedy sa bude toto športové podujatie organizovať. Je pripravený návrh uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou vypožičky prenechať na dočasné užívanie automotoklubu plocha dráha areál mestského športového štadiona s tým, že taktiež je tu doplnené, že požičiavateľ mesto Žarnovica je oprávnené odstúpiť od zmluvy o vypožičke v prípade porušenia vyššie uvedených podmienok zo strany vypožičiavateľa. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči za vecné príslušné komisie. Nech sa páči. Za komisiu výstavu len tak, ako bolo predchádzajúcom prípade. Áno, tiež doplnené. Za komisiu financií, ak môžem teda povedať, tak momentálne máme na stole len vlastne schvaľovanie formou výpožičky a reklamu budeme riešiť osobitne v zmysle zásadu hospodárenia z majetkom mesta. Ďakujem pekne. Oproti tomu pôvodnému textu máte už upravený text, vlastne už len také technické pripomienky, ktoré boli na rokovaní Mestskej rady a doporučila Mestská rada zapracovať o tieto ustanovenia. Máte to tam aj v novom návrhu, takže nech sa páči. V tejto žiadosti je nejaká pripomienka, dotaz. Pokiaľ nie, končím rozprávu k tejto žiadosti a dovolte, aby som teda nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť automotoku plocha dráha, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje formou vypožičky ponechať na dočasné užívanie automobilov a tak ďalej. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je žiadosť pani Olajcovej Zlatici železničná zriadenie vecného bremena Hliník nad Hronom. Nech sa páči, tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Žiadosť pani Olajcovej už bola prerokovaná v roku 2016 a to uzavretím zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena na elektrickú a vodovodnú prípojku a to uznesením číslo 168 z roku 2016 zo dňa 10.11.2016 s tým, že jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena bola stanovená vo výške 3 eurá za každý aj začatý bežný meter inžinierskej siete, ktorý bude uložený na pozemku mesta. Pani Zlatica Olajcová v zmysle zmluvy o uzavretí budúcej zmluvy doručila na mesto Žarnovica geometrický plán skutočného zamerania vodovodnej prípojky a elektrickej prípojky a požiadala o uzavretie riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena a takto je aj pripravené vlastne uznesenie mestského alebo návrh uznesenia na schválenie. Dobre. Ďakujem pekne za vecné príslušné komisie. Bolo to už predmetom, je to vlastne na doriešenie tejto žiadosti. Ďakujem. Nech sa páči ostatní kolegyne, kolegovia, otváram tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie, končím rozpravu a
Dávam teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje s ustanovením paragrafu 11, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť firmy Ziri, TM SRO, Lieskovská cesta, asi by to malo byť Lieskovská, lebo tam je Lieskovec vo zvolenie, ale nevadí, takže je tá malinká chybička. Dúfam, že sa nám to nepremietlo. V uzneseniach je to dobré, áno, dobré. Takže, túto žiadosť a tento materiál predkladá znovu pani Žitka Záhorcová. Nech sa páči, pani Vrbica. Ďakujem. Spoločnosť Ziri požiadala o písomné vyjadrenie k umiestneniu stavby optického pripojenia bytových domov na ulici Tráňa Kráľa, Klakovská a Mierová v Žarnovici. V rámci stavby budú pripojené aj školy, obchody a zdravotné stredisko. Je pripravený návrh uznesenia, ktorým sa schvaľuje vydať spoločnosti Ziri súhlasné stanovisko k umiestneniu stavby. A chcela by som k tomu povedať, že už mestské zastupiteľstvo v Lani na 14.11. uznesením číslo 235 z roku 2017 vydalo územné rozhodnutie alebo odporúčilo vydať územné rozhodnutie pre stavbu pripojka verejnej elektronickej komunikačnej siete, a to spoločnosti Orange Slovensko, ktorou vlastne Slovak Telekom, ktorý zastupuje táto spoločnosť Ziri, by bol pripokladateľom tejto optickej komunikačnej siete. Tak tu vlastne ide iba o to, že táto optická sieť, ktorá už bola v minulom roku schválená, by sa ešte rozšírila o prípojky do bytových domov a školy v meste. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, zástupcovia príslušnej komisie, chcete sa k tomuto návrhu vyjadriť? Mestská rada taktiež odporúčila zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako máte v texte. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nie, nechám teda končím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Ziri tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti. Nechám teda hlasovať aj o tomto uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti Ziri zmluvným partnerom pre výstavbu a tak ďalej, ako uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Posledné uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo súhlasí s optickým pripojením budov vo vlastníctve mesta, tak ako je uvedené v texte tretieho tohto uznesenia. Poprosím vás, hlasujeme o tomto treťom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je návrh na uznesenie, takže nech sa páči tento materiál, pani vedúca inžinierka Záhorcová predkladá, nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Je tu žiadosť pani Miriam Klementovej, Mierova 832, Žarnovica, ktorá požiadala o súhlas uložením elektrickej zemnej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Je pripravený návrh uznesenia, ktorým by sa schválila zmluva o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta,
tieto elektrickú zemnú pripojku pre plánovanú novostavbu rodinného domu. Presný rozsah pozemku dotknutého bude definovaný potom geometrickým, skutočným teda zameraním geometrickým plánom. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena sa odporúča vo výške 3 eurá za každý aj začiatý bežný meter pripojky uložené na pozemku vo vlastníctve mesta a všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena by znášala žiadateľka. To je všetko. Dobre. Nech sa páči, poprosím vás o otvorenie tejto žiadosti rozpravu, kolegyne, kolegovia. Nikto, pokiaľ nemáte žiaden dotaz a žiadnu pripomienku k tomuto materiálu, ktorý predniesla pani Inžinierka Zahorcová, chcem doplniť len to, že predmetom rokovania Mestskej rady bola aj táto žiadosť, pretože je tam zámer od žiadateľky a tento súhlas bol vydaný, pretože bez takéhoto súhlasu na riešenie inžinierských sietí nemôže ďalej pokračovať v správnom konaní. Tak ako tu už bolo povedané, takže Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť návrh na uznesenie v takom znení, ako máte pred sebou. Nech sa páči, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, ani bol žiadne pripomienky na dopresnenie, končím teda tomuto bodu rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Miriam Klementovej tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváľuje súhľadu ustanovení paragrafu 11 poslade 4 písmeno a tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť spoločnosti Fairtrade o súhlasné stanovisko úpravy existujúcej viacbezpečnej plochy. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Spoločnosť Fairtrade Slobody 134 Žarnovica požiadala o súhlasné stanovisko s úpravou jestujúceho vjazdu a spevnenej plochy z dôvodu plánovanej stavby, prestavba, prístavba a nadstavba rodinného domu. Konkrétne ide o stanovisko v úprave jestujúceho vjazdu na šírku 6 metrov a s tým spojeným vybudovaním spevnenej plochy s plochou 5 metrov štvorcových na tzv. Zelenej ploche medzi telesom cesty a miestnej komunikácie na ulici Slobody a hranicou pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Je pripravené uznesenie alebo návrh uznesenia, ktorým Mestské zastupiteľstvo schvaľuje dať súhlasné stanovisko k úprave jestvujúceho vjazdu na pozemok. S tým, že predmetom úpravy bude úprava vjazdu na šírku 6 metrov a s tým spojené vybudovanie spevnenej plochy na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta. Všetko, pani vedúca. Ďakujem pekne. Táto žiadosť bola tiež predmetom rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada odporúčila prijať zastupiteľstvu uznesenie v takomto znení. Nakoľko v minulosti sme mali už zadefinovaný spôsob schvaľovania takýchto vjazdov a respektíve vyjadrovania súhlasných stanovisk, ale nakoľko sa tu jedná o, poprosil by som to grafické znázvenie tam, nakoľko sa tu jedná o
teda širší pás napojenia na miestnu komunikáciu, ako máme v zásadách. A len z toho dôvodu, teda to musí byť predmetom rokovania zastupiteľstva, nakoľko žiadateľ rešpektoval aj historicky zaužívaný prístup vlastníkovi nehnuteľnosti v zadnej časti, to znamená, že túto plochu celú spevní na vlastné náklady a vlastníkovi tej zadnej nehnuteľnosti, pretože tam je to tiež ďalší rodinný dom, vytvorí prístup, štandardný prístup tej nehnuteľnosti, tak preto Mestská rada súhlasila s tým, že takéto riešenie širšieho napojenia, pretože tento vstup bude vlastne slúžiť obidom užívateľom týchto nehnuteľností, respektíve vlastníkom, to už je úplne jedno, ale je to v kompetencii len vás ako poslancov, aby ste takýto vyšší štandard napojenia na miestnu komunikáciu schválili, takže Mestská rada z tohto dôvodu aj nakoľko žiadateľ prišiel s tým ústretovým riešením pre toho susedného užívateľa, respektíve toho užívateľa nehnuteľnosti za sebou, za touto stavbou, ktorú tam plánuje vybudovať. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť ten návrh uznesenia tak, ako to máte predložené v materiáloch. Poprosím vás, nech sa páči, môžete sa vyjadriť, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, nech sa páči, nechám teda hlasovať o uznesení, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Fairtrade, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať spoločnosti súhlasné stanovisko, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 6 a to je správa o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Gregorová, vedúca oddelenia výstavby investícií a životného prostredia. Pani vedúca, máte slovo. Hodnotiaca správa o plnení cieľov v oblasti udržateľného odpadového hospodárstva na území mesta Žarnovice za rok 2017 sa vlastne vypracováva v zmysle vypracovaného akčného plánu mesta Žarnovica, v ktorom sú vlastne stanovené ciele a úlohy. Táto ročná hodnotiaca správa má 4 ciele. Ten prvý cieľ hovorí každoročne vlastne zvyšovať počet kontajnerov na triedené zložky komunálneho odpadu. V roku 2017 tieto kontajnery sa nezakupovali z dôvodu, že rok predtým, hlavne teda v druhej polovici roka 2016, sa zakúpilo až 42 kusov kontajnerov na triedené zložky komunálneho odpadu, a to z projektu schváleného recyklačným fondom. V tomto cieli ďalej sa riešilo aj koľkokrát sa vykonala dezinfekcia prenajatých zberných nádob na zmesový komunálny odpad, bolo to dvakrát. Taktiež sa tu rieši pre občanov mesta, ktorí bývajú v rodinných domoch, zabezpečovať zber vytriedených zložiek komunálneho odpadu vrecovým zberom. Ten sa vykonával v roku 2017 mesačných intervalov. Do konca roku 2017 si mohli ešte na oddelení výstavby investícií životného prostredia prevziať aj vrecia. Od nového roku 2018 tieto vrecia zabezpečuje pre občanov už mestský podnik služieb. V tomto cieli sa ďalej hovorí, že sa má zabezpečovať aj pravidelný zber nebezpečného odpadu. Ten sa aj vykonal taktiež dvakrát, áno, na jar a na jeseň. Za rok 2017 tak od občanov vyzbieralo takmer 9,5 tóny nebezpečného odpadu. Taktiež v tom minulom roku 2017 sa uskutočnilo jarné a jesenné opratovanie. Je to vlastne zber objemných odpadov od občanov mesta, a to okrem zberu drobných stavebných odpadov, nakoľko drobné stavebné odpady sa už prostredníctvom kontajnerov
nezbierajú, nakoľko sa zaviedol množstvový zber tohto druhu odpadu, čo je vlastne uložené aj zákonom o odpadu. V roku 2017 sa od občanov za jarné a jesenné upratovanie vyzbieralo takmer 238 tón objemného odpadu, čo v porovnaní s rokom 2016 sa vyzbieralo o 11 tón viac objemného odpadu. V tomto cieli taktiež sa rieši aj zvyšovanie povedomia verejnosti v oblasti nakladania s odpadmi. Mesto Žarnovica na osvetu využíva webové sídlo mesta, perový kalendár, Žarnovický mesačník, informačné tabule, mestský rozhlas a televíziu Panoráma. Ďalším bodom v tomto cieli je vlastne znížiť percento množstva zmesového komunálneho odpadu, ktorý sa ukladá na skládku odpadu. V roku 2017 sa na skládku odpadu uložilo 1443 tón zmesového komunálneho odpadu, čo je dobrou správou, nakoľko v porovnaní s rokom 2016 sa uložilo na skládku o takmer o 7,5 tóny menej odpadu. Čo znamená, že prepočte na percentá sa množstvo zmesového komunálneho odpadu znížilo teda o 0,5%. Taktiež sa zvyšuje podiel aj zložiek vytriedeného odpadu od občanov. Pri komodite papier a lepenka sa vyzbieralo 48 tón odpadu, pri plastoch 34 tón, pri skle 66 tón, pri kovoch s tetrapakmi takmer 9,5 tóny. Prílohou vlastne tejto ročnej hodnotiacej správy je aj tabulka, kde je vlastne zapísaný alebo zakreslený vývoj množstiev komunálneho odpadu od občanov od roku 2013 až po rok 2017. Ďalším bodom je vlastne malo sa pripraviť projekt na rozšírenie triedeného zberu. Mesto Žarnovica ešte v roku 2015 vypracovalo projekt na zefektívnenie a rozšírenie zberu vytriedených zložiek komunálneho odpadu, ktorý bol schválený v roku 2016, bola uzavretá aj zmluva a koncom roka 2016 sa vlastne zakúpilo aj väčšie množstvo kontajnerov v počte 42 kusov. Tento bod ďalej rieši aj možnosť ukladania biologicky rozložiteľného odpadu z verejnej zelenie, súkromnej zelenie a záhrad. Toto zberné miesto sa nachádza na konci ulice Slobody v Žarnovici a je otvorené od apríla do konca novembra. Ďalším bodom je vlastne zabezpečiť triedený zber biologicky rozložiteľných odpadov. Mesto Žarnovica v roku 2016 ešte vypracovalo štúdiu na domáce kompostovanie, ktoré malo vlastne predchádzať vzniku biologicky rozložiteľných odpadov. Táto žiadosť bola zaslaná do Environmentálneho fondu Bratislava. Žiaľ, táto žiadosť a štúdia nebola schválená. Preto mesto Žarnovica podalo ešte v koncom júla roku 2017 druhý projekt, tiež, ktorý má riešiť domáce kompostovanie v rodinných domoch v rámci operačného programu Kvalita životného prostredia. Len zatiaľ výsledok o úspešnosti alebo neúspešnosti tohto projektu nie je známy. Taktiež minulý rok mesto podporovalo domáce kompostovanie pre občanov tým, že tí občania, ktorí preukázali, že celý rok správne kompostujú, tak sa im znížil poplatok za komunálny odpad o 50% na jednu vybratú osobu. A za rok 2017 sa tak znížil poplatok za komunálny odpad 68 domácnostiam v meste. Vlastne druhý cieľ mal riešiť zber elektroodpadu. V tomto vlastne cieli sa píše, že sa zbieral elektroodpad dvakrát ročne od občanov v rámci zberu nebezpečného odpadu. Taktiež elektroodpad mohli občania odovzdávať na zberný dvor mestského podniku služieb. Taktiež na webovom sídle mesta sú občania informovaní, kam ešte môžu elektroodpad odovzdávať. A vlastne v roku 2017 sa teda od občanov vyzbieralo vyše 18 tón elektroodpadu,
čo v prepočte na jedného obyvateľa pripadá až 3 kilo. Ďalší cieľ riešil stavebný odpad a odpad demolácií. V roku 2017 mesto nevidovalo žiadne žiadosti od občanov o možnosť opätovného použitia vyhovujúcich stavebných odpadov. Taktiež vykonávalo sa množstvo výber drobného stavebného odpadu, ktorý je vlastne spoplatnený v zmysle platného všeobecného záväzného nariadenia mesta o mestných dania a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. V roku 2017 občania odovzdali na zberný dvor 1,6 tón drobného stavebného odpadu. Ďalší, posledný cieľ vlastne boli organizačné a technologické opatrenia na zníženie zmyslu odpadov. Vlastne mesto Žarnovica využívalo všetky informačné prostriedky, ktoré má k dispozícii na informovanie občanov o správnych spôsoboch nakladania s komunálnymi odpadmi, ako som už na začiatku spomenula. Každý rok sa distribuuje aj zberový kalendár s termínmi zberu do všetkých domácností v meste Žarnovica. A vlastne v zberovom kalendári sú uvedené termíny zberu. Jednak vytriedenie zložiek komunálneho odpadu, zbery nebezpečného odpadu a objemného odpadu. Taktiež mesto Žarnovica v minulom roku, 2017, v prvom štvrť roku, zabezpečila dodanie alebo doručenie do domácnosti aj informačných letákov pod názvom Naučme sa správne separovať, triediť odpad. Ďalším bodom vlastne je spolupráca s NVPASom pre organizovanie akcií pre žiakov základnej školy a materskej školy. Z dôvodu pracovnej zaneprázdnenosti sa v roku 2000 inžinierky Márie Podlesnej zo spoločnosti NVPAD sa v roku 2017 prednášky v oblasti odpadového hospodárstva nekonali. Posledným bodom je vlastne pravidelne sa zapájať pri príležitosti Dňa zeme do celomestskej akcie, ktorá sa nazýva Vyčistíme si naše mesto a okolie. A vlastne do tejto akcie, ktorá prebiehala mesiacov apríl až začiatok máj 2017, sa vlastne zapojili najmä materská škola, základné školy, špeciálna základná škola, členovia mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica, rómski spoluobčania na Tehelnej ulici. Každá z týchto vlastne inštitúcií mali svoje stanovištia, kde vlastne zbierali odpadky. A napríklad materská škola v okolí svojej škôlky, základná škola Andreja Kmeťa, tí mali na starosti oblasť Kalvárie, priestranstvo okolo kostola, okolie Cintorína, základná škola Frania Krála, tí upratovali areály školy v okolí, zbierali sa odpadky po celom sídlisku, čistili športové ihrisko v areáli školy. Rómski spoluobčania na Tehelnej ulici čistili dvory a okolie svojich príbytkov od odpadov. Špeciálna základná škola s učiteľkami upratovali plochodrážny štadión a prilahlé futbalové ihriska. Členovia mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica zase zbierali odpady smerom Okruta, teraz smerom na Lukavicu. Ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tomuto materiálu rozprávu, nech sa páči. Pani poslankyne, nech sa páči. Jedlý olej, to je len jedno zberné miesto, áno, na tržnici. Na mestskej tržnici, tam sú dve zberné nádoby, 240 litrové, a tam môžu občania mesta tu plastový. Flaška, no, nosím tam, pokiaľ je tržnica otvorená, ja to keď idem na trh, tak beriem, len problém treba v sobotu, nedeľu. V sobotu, nedeľu, mestská tržnica neotvorá, iba v týždni, od pondelka do piatku. A nedá sa, bože, niekde na sídlisku, tak je to tiež. To práve to má mestský podnik služieb, mestské trhovisko, tak. To bola otázka, že či sa nedá na niekde na iné mieste, ešte druhé stoisko, nejaké teda otvorné miesto. Ja odpoviem z stručnosti, nakoľko takéto zberné miesto musí byť zabezpečené, jedná sa o súčasť nejakých potravín, ktoré môžu byť
na zbernom mieste ukladané len také, ktoré je zabezpečené, vzhľadom na to, že cez víkend by sme to nemohli dať nikde na voľné priestranstvo bez nejakého zabezpečenia, tak nie je to možné realizovať. Vzhľadom na to, že skutočne je tam dosť málo tých ľudí, ktorí prichádzajú s takým odpadom, tak mať to zabezpečené takýmto spôsobom na mestskej tržnici, aby tam bola tá obsluha tej mestskej tržnici, neviem, bolo by to dosť nákladné riešenie. Vzhľadom na to, že teda aké výsledky sa dosiahli. Neviem, pani vedúca, skúste mi povedať, ako sme boli úspešní s týmto jedným olejom? Tak už oproti roku 2016 sme takmer o 300 kg vyzbierali viac toho jedlého oleja. Takže možno treba pouvažovať na nejakom riešení. Mm-hmm. Nech sa páči, ešte k tomuto, kto máte nejakú potrebu vyjadriť sa, opýtať, sme v rozprave, nech sa páči. Pokiaľ nie, ďakujem pekne aj za tento príspevok a budeme zvážiť skutočne, pokiaľ bude zaujímavé sa zaoberať touto myšlienkou, ktorú ste naznačila, vzhľadom na tie množstva, aby sme sa dostali nejakým lepším číslam, tak aj o tejto možnosti, ako zabezpečiť zberné miesto a zároveň, aby bolo aj prístupné cez... tak som sa v nedeľu bola prejsť a cez plot som to tam, však hádam to niekto tam do toho dal, lebo sa tam nemám ako dostať, no. Takže zbieram aj olej. Ďakujem pekne, ale to už je potom, by som povedal, nie dovolené nakladanie s odpadom, ale... Ale na kontajner som to položila. Snaha sa cení. Dobre. Zrejme ide o to, aby sa k tomu nikto nedostal a náhodou to nepoužil na nejaké zhodnotenie ešte v nejakej živočíšnej vlastnej výrobe alebo neviem, ako presne by som presnejšie, by som sa vyjadril pri chove nejakých domácich zvierat, tak aby sa niečo takéto neudialo. Dobre, nech sa páči, ešte sme v bode 6 v rozprave. Poprosím vás. Pokiaľ nie je iný nejaký návrh na riešenie alebo doplnenie tohto materiálu, dovolte mi teda, aby som uzavrel diskusiu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie ročnú hodnotiacu správu tak, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7 a to je hodnotiaca správa o plnení celého akčného plánu mesta Žarnovica vo vzťahu k deťom a mládeži za rok 2017. Tento materiál predkladá vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu, pani inžinier Piecka. Nech sa páči, pán vedúci. Takže všetci dostali túto správu, takže nebudem ju podrobne komentovať, je tam vedené všetko. Vlastne je to zamerané na rok 2017, pretože rok 2016 bol schvaľovaný minulý rok, takže asi toľko stručne a jasne. Ďakujem pekne. Cez to všetko otváram stručne a jasne diskusiu alebo rozpravu k tomu do bodu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Materiál, ktorý predkladá pani inžinier Piecka, otvára rozpravu. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, končím tomuto bodu rozpravu. Mestská rada odporúčila po prerokovaní tohto materiálu zastupiteľstvu prijať uznesenie v takom znení, ako to máte v materiáloch. Takže dovolte mi, aby som nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotiacu správu tak, ako máte uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 8, správa hlavnej kontrolórky mesta o výsledkoch kontrol. Materiál predkladá pani Jirka Balková, hlavná kontrolórka mesta, nech sa páči. Takže na stôl ste si našli doplnenie uznesenia aj posledné dva listy správy o kontrolu, ktorá bola ešte do dnešného zastupiteľstva ukončená. Predmetom tohto materiálu sú 4 ukončené kontroly od posledného zastupiteľstva.
Prvá kontrola bola kontrola opatrenie prijatých na nápravu nedostatkov a odstavenie ich príčin z kontroly v predchádzajúcom období vykonanej v centre voľného času zameranej na plnenie a dodržanie teda zákona o cestovných náhradách. Z uvedenej kontroly bolo prijatých 5 opatrení na základe zistených nedostatkov a z tých 5 opatrení boli 2 opatrenia, ktoré mali charakter terminovanej úlohy a 3 opatrenia, ktoré mali charakter trvalých úloh. Všetky trvalé úlohy boli skontrolované námatkovo z účtovných dokladov ešte v súčasnom období, teda z dokladov v roku 2017. Konštatujem, že aj čo sa týka terminovaných úloh, aj trvalých úloh, tie sa plnia. Kontrolou bol zistený iba jeden nedostatok, ktorý sa týkal účtovania, správnosti účtovania niektorých cestovných náhrad. V priebehu kontroly však tento nedostatok bol odstránený a z kontroly bola teda vypracovaná správa bez zistených nedostatkov, ktorá konštatuje teda plnenie opatrení. Ďalšou kontrolou bola kontrola dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov kontrolovaného subjektu, ktorým bolo centrum voľného času, zameraných na uzatváranie dohôd o prácach vykonávaných mimo pracovného pomeru. Kontrolou bolo kontrolované vlastne dodržiavanie zákonníka práce, ako aj povinnosti zamestnávateľa, čo sa týka ochrany práce, povinnosti zamestnávateľa, vyplývajúce zákona o sociálnom poistení a zároveň aj výkon finančnej kontroly. Kontrolou bolo zistený aj súlad vyplatených sum z dohôd o vykonaní práce, teda o všetkých dohôd s účtovným stavom. V tomto smere neboli zistené žiadne nedostatky. Kontrolou boli zistené 2 nedostatky, porušením, ktoré sú vlastne porušením zákonníka práce. Prvým nedostatkom bolo porušenie paragrafu 226 odstavec 2 zákonníka práce tým, že dohoda o vykonaní práce nebola uzatvorená na neskôr deň pred začatím výkonu prác. A druhým nedostatkom bolo zistenie pri dohodách o pracovnej činnosti, kde došlo v jednom prípade k prekročeniu týždenného pracovného času, maximálneho týždenného pracovného času. Dohody v tomto subjekte boli uzatvárané väčšinou na prácu, ktorá bola zameraná na účtovnícke a ekonomické práce, a teda ďalej to boli vedúci krúžkov záujmovej činnosti. Z kontroly bola vypracovaná správa, z ktorej vlastne bolo odporúčané jedno odporúčanie na odstránenie nedostatkov a príčiny vzniku. Tretiou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení na nápravu nedostatkov a odstránenie príčin ich vzniku, vykonaná v Mestskom úrade Žarnovica. Bola to kontrola, ktorá bola z predchádzajúceho obdobia zameraná na vyrubovanie poplatkov za komunálny odpad u vybraných skupín občanov. Kontrolou bolo v predchádzajúcom období boli zistené nedostatky a prijatých bolo 6 opatrení, z ktorých vlastne bolo konštatované plnenie všetkých opatrení. U opatrení, ktoré majú charakter trvalých úloh, bolo zisťované na základe námatkovo vybraných spisov ich plnenie aj v tomto období do výkonu kontroly. Štvrtou kontrolou bola kontrola zameraná na dodržiavanie zákona o sťažnostiach a zákona o petičnom práve. Táto kontrola je už z plánu kontrolnej činnosti na rok 2018, teda na prvý pol rok 2018. S kontrolou neboli zistené žiadne nedostatky. V rámci kontroly bolo zistené, že v roku 2017 bola mestu Žarnovce doručená jedna sťažnosť, ktorá bola však z dôvodu, že neobsahovala povinné náležitosti v súlade so zákonom o sťažnostiach odložená. Ďalšie sťažnosti v priebehu roku 2017 neboli prijaté.
Čo sa týka dodržania zákona o petičnom práve, v roku 2017 bola prijatá jedna petícia, z obsahu ktorej vyplynulo, že mesto Žarnovica nebolo vecne príslušné na jej vybavenie a z uvedeného dôvodu boli v lehotách určených zákonom, bola táto petícia odstúpená na vybavenie príslušným orgánom verejnej správy. Takže toľko z mojej správy za posledné obdobie o kľúčených kontrolách. Dobre. Ďakujem pekne. Nechám vám, teda otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Bude číslo 8, správa hlavnej kontrolky o výsledkoch kontrol. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky ani dotazy, dovolte mi teda, aby som uzavrel rozpravu k tomuto materiálu a nechám hlasovať návrh na uznesenie zastupiteľstva v takom znení, ako to máte predložené v texte, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie, tak ako uvedené v bodoch 1, 2, 3 a 4. Poprosím vás, hlasujem o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9, a to je správa hlavnej kontrolórky mesta o kontrolnej činnosti za rok 2017. Taktiež tento materiál predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Nech sa páči. V súlade s zákonom o obecnom zriadení predkladám na zasadnutie zastupiteľstva správu o kontrolnej činnosti a o činnosti hlavnej kontrolórky za predchádzajúci rok. V roku 2017 bolo vykonaných 13 kontrol subjektov, ktoré podliehajú kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra. 6 vykonaných kontrol bolo v Mestskom úrade Žarnovica, 4 kontroly v rozpočtových organizáciách mesta, 2 kontroly v právnickej osobe založenej mestom a 1 kontrola v subjekte, ktorému boli z rozpočtu mesta poskytnuté finančné prostriedky. V 7 prípadoch kontrol boli zistené nedostatky a na základe týchto nedostatkov bolo navrhnutých 54 odporúčaní na odstránenie nedostatkov. Z 6 prípadov kontrol neboli zistené nedostatky a boli teda vypracované správy. 4 z týchto kontrol boli kontrolami opatrení prijatými na odstránenie nedostatkov. O výsledkoch kontrol som vlastne v priebehu roku 2017 priebežne informovala a boli predkladané aj podrobné písomné správy na každé rokovanie zastupiteľstva po ukončení kontrol. V správe nájdete aj oblasti a teda zameranie na všetky záväzné právne predpisy, ktoré boli predmetom kontroly minulého roka. Čo sa týka kontrol vykonaných Mestskému úradu Žarnovica, bola to kontrola príjmania, evidovania, vybavania sťažností za rok 2016 a petícií. V tomto prípade kontroly neboli zistené nedostatky a správa bola predložená na rokovanie zastupiteľstva 14. februára 2017. Ďalšou kontrolou bola kontrola plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov z kontroly zameranej na dodržiavanie zákona o účtovníctve, hlavne v procese inventarizácie majetku. Z tejto kontroly bola vypracovaná správa, ktorá bola predložená na mestské zasadnutie mestského zastupiteľstva 26.4.2017. Ďalšou kontrolou, kontrola dodržiavania zákona o finančnej kontrole a interných predpisov mesta po 1.1.2016. Z tejto kontroly bola vypracovaná správa, ktorá bola predložená na zasadnutie mestského zastupiteľstva v júni 2017. Dodržiavanie ustanovení zákona, ďalšou kontrolou teda dodržiavanie ustanovení zákona o rozpočtových pravidlách zamerané na preverenie stavu a vývoja dlhu. Správa bola predložená na zasadnutie mestského zastupiteľstva na 12. decembra 2017. Ďalšie kontrola dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov mesta v oblasti poskytovania dotácií z rozpočtu mesta a finančných prostriedkov z rozpočtu mesta. Správa bola predložená na rokovanie zastupiteľstva v decembri 2017. Plnenie opatrení prijatých na nápravu nedostatku a odstránenie ich príčin vzniku zistených pri výkone kontroly, zamerané na dodržiavanie lehôt,
pri vyrúbovaní poplatkov za komunálny odpad u vybraných skupín občanov správa bola predložená na tomto zastupiteľstve. V rozpočtových organizáciách mesta som vykonala 4 kontroly zamerané na dodržiavanie a uplatňovanie všeobecne záväzných právnych predpisov a interných predpisov pri uzatváraní dohôd o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru v centre voľného času. Správa bola predložená na tomto zastupiteľstve. Ďalej to bola kontrola plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a príčiny vzniku zameranej kontroly na cestovné náhrady rovnako v centre voľného času. Správa bola predložená na tomto zastupiteľstve. Ďalej kontrola plnenia opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a príčiny vzniku z kontroly zameranej na cestovné náhrady. Kontrola bola vykonaná v základnej škole na ulici Tráňa Kráľa v Žarnovici. Správa predložená v júni 2017. A kontrola dodržiavania uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a interných noriem pri uzatváraní dohôd o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru rovnako v základnej škole v Žarnovici predloženej v júni 2017. Ďalej v mestskom podniku služieb Žarnovica som vykonala 2 kontroly. Jedna bola kontrola opatrení prijatých na nápravu nedostatkov a príčiny vzniku pri nájomných zmluvách, zmluvách o výpožičke. Správa bola predložená na rokovanie mestského zastupiteľstva v septembri a kontrolu dodržiavania a uplatňovania všeobecne záväzných právnych predpisov a vnútorných predpisov kontrolovaného subjektu zamerané na dohody o prácach vykonaných mimo pracovného pomeru. Správa predložená rovnako v septembri v roku 2017. Ďalej som vykonala kontrolu v subjekte, ktorému boli z rozpočtu mesta Žarnovica poskytnuté finančné prostriedky, ktorá kontrola bola zameraná na zúčtovanie a použitie týchto finančných prostriedkov. Správa bola predložená na rokovanie mestského zastupiteľstva 14. novembra 2017. Okrem vlastne tej kontrolnej činnosti nájdete správe ďalšie úlohy, ktoré som v priebehu roku 2017 splnila. Jednak to boli odborné stanoviská, spracované plány kontrol a správu o kontrolnej činnosti za predchádzajúci rok. Rovnako som sa venovala aj svojmu ďalšiemu vzdelávaniu, účasti na zasadnutiach pohronskej sekcie a Združenie hlavných kontrolórov a ďalšie činnosti. Čiže toľko asi z mojej činnosti za predchádzajúci rok. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu. Bude číslo 9, správa hlavnej kontrolórky o kontrolnej činnosti za rok 2017. Nech sa páči. Pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, končím teda rozpravu k tomuto bodu a navrhujem prijať uznesenie zastupiteľstvu tak, ako je uvedené v texte, nakoľko po prerokovaní tohto bodu odporúčila na svojom rokovaní zastupiteľstvu prijať takéto uznesenie aj Mestská rada. Teda hlasujeme o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 10 a je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie. Nech sa páči, pani vedúca inžinierka Záhodcová, ako predkladateľ tohto materiálu máte slovo. Rozpočtovým opatrením číslo 1 sa navrhuje upraviť rozpočet mesta na rok 2018 následovne. V príjmovej časti sa povoleným prekročením príjmov o finančné prostriedky z Fondu finančných prostriedkov predchádzajúcich rokov rozpočtuje spolufinancovanie investičných akcií, na ktoré mesto v rámci projektov získalo finančné prostriedky, a to spolu v čiastke 16 000 eur, a to na prístavbu hasičskej zbrojnice 6 000 eur a na rozšírenie a modernizáciu kamerového systému 10 000 eur a na projektovú dokumentáciu obnova Horného kaštieľa v čiastke 1990 eur.
povoleným prekročením príjmov z rezervného fondu na nevyhnutný čas v roku 2018 sa rozpočtujú finančné prostriedky v čiastke 55 tisíc eur. Povoleným prekročením sa rozpočtuje zostatok finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu z roku 2017 na rozšírenie a modernizáciu kamerového systému v čiastke 10 tisíc eur. Povoleným prekročením sa rozpočtuje transfer zo štátneho rozpočtu na prístavbu hasičskej zbrojnice v čiastke 30 tisíc eur. Vo výdavkovej časti bežného rozpočtu sa povoleným prekročením v podprograme 1401 podporná činnosť rezervného fondu a presunom rozpočtu spoložiek 610, 620, 633 a 635 tohto podprogramu rozpočtuje pokuta Úradu pre verejné obstarávanie vo výške 70 930 eur. Vo výdavkovej časti kapitálového rozpočtu sa povoleným prekročením rozpočtuje v podprograme 0301 Mestská polícia 20 000 eur na rozšírenie a modernizáciu kamerového systému, v podprograme 0302 Požiarna ochrana o 36 000 na prístavbu hasičskej zbrojnice a v podprograme 1402 Obnova Horného Kaštieľa o 1990 eur na projektovú dokumentáciu Obnova Horného Kaštieľa. To je všetko. Ďakujem pekne. Pani vedúca, nech sa páči, sme v bode číslo 10, zmena rozpočtu. Pokiaľ záväzne príslušné komisie, bolo to predmetom, pokiaľ nie, nech sa páči, otváram rozpravu. Pokiaľ... Nech sa páči, pán poslanec Černák. Nevidel som tu pokutu nejaký protokol o tom, alebo niečo, čo vlastne sme pochybili? Nie. Poviem tomu, odpoviem. Je to vlastne, sú to peniaze, ktorí ste starší, ktorí nie ste tu, možno prvé volebné obdobie. To sú peniaze, ktoré od roku 2011 sa ťahajú, ktoré nám už raz vrátili, lebo jeden rozsudok sme vyhrali my, teraz sa zase úrad odvolal. Takže čakáme, my sme proti tomu rozhodnutiu druhého súdu, my sme dali kasačnú sťažnosť na postup, pretože tie dôvody si stále myslíme, za ktoré nám dal zapravdu aj prvýkrát súd, že sú legitímne, pretože žalobcovi ten istý súd zamietol, pretože boli porušené ustanovenia toho paragrafu. Samozrejme, že protizákonne dokonca úrad pre verejné obstarávanie poverí exekútora, aby vydal nám súľať zase s exekučným zákonom, že musíme my niekde uložiť na presne stanovený účel takúto sumu, pokiaľ sa o veci nerozhodne, aj keď je to veľmi zaujímavé, lebo kasačná sťažnosť, ktorú sme dali, má odkladný účinok a úrad pre verejné obstarávanie si môže v tejto republike kľudne porušovať zákon. Ja by som to chcel vidieť, ktorá iná inštitúcia si to dovolí. Porušil ju prvýkrát, keď nám to uložil, prvý som nám dal zapravdu, teraz znovu porušuje cez exekútora zákon. Asi v tejto republike je už možné všetko, nejdem to viacej komentovať. Vždy, keď na túto tému začnem hovoriť, tak sa zbytočne len rozčulím, ale nestojí za to, jednoducho my spravíme všetko preto, aby sme znovu uspeli v kasačnej sťažnosti, lebo tento úrad dvakrát porušil zákon a myslím si, že my sme ten zákon dodržali a preto nám prvýkrát aj museli vrátiť tie peniaze, ktoré sme dostali naspäť po ich slávnom. To je tá kontrola z toho 2010 ešte. Áno, to je stále to a naháňame tu duchov, ale skutočne v tejto republike môže si dovoliť asi centrálny orgán porušiť zákon, aký chce a napríklad aj teraz v tomto prípade, lebo kasačná sťažnosť a my sme sa znovu ohradili voči postupu aj naspäť a znovu sme ich upozornili, že opäť porušuje tento úrad zákon, ktorý platí v tejto republike pre všetkých, asi len pre tento úrad neplatí a tých ľudí, ktorí sú tam asi možno nepostihnutelný. Pri poslednom prednávaní protokolu som osobne vyjadril presvedčenie, že v prípade, že tento úrad bude takto postupovať, tak osobne podám žalobu na obidvoch podľa zákona o škode spôsobenej orgánom verejnej moci pri vydaní jeho rozhodnutia nesprávneho, respektíve nelegitímneho alebo protizákonného. Takže som zvedavý, ako ďalej budeme pokračovať, lebo zrejme to už vyzerá možno ako taká vojna, ale ja si myslím, že mali by sme sa brániť, pretože nie len obyčajní obyvatelia, ale aj centrálne inštitúcie by si mali ctiť platné zákony v tejto republike. To je na margo toho, neviem, tak ty si zrejme ešte pamätáš aj to predchádzajúce celé, tie trabe.
Takže, nech sa páči. Ja by som len dodala, že tá pokuta zatiaľ nie je zaplatená a nie je ani exekučne už vymáhaná v podstate, lebo je len uložená na nejakom osobitom účte, kde sa čaká na rozhodnutie súdu. Ale stále tvrdím, pretože áno, my sme dali tú kasačnú sťažnosť presne z týchto dôvodov, že ten súd vôbec neakceptoval naše námietky, ktoré sme dali, na základe ktorých sme vyhrali ten prvý súd a ten druhý súd, ako keby to vôbec ani neakceptoval to, čo rozhodoval. Ten istý súd, ale v inom, iný senát a v inom zložení na tom istom súde. Tak si viete predstaviť, že asi ako to u nás funguje. Dobre, ale nie je to viacej komentovať, lebo skutočne sa potom dostáva úplne od reality rokovania nášho zastupiteľstva niekam inám, kde sa zamýšľa nad tým, či tu niečo funguje tak, ako by malo. Ale dobre. Nech sa páči. Ešte sme v rozprave, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nikto nemá dotaz, pripomienku, dovolte mi, aby som teda ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 01/2018 tak, ako je uvedené v prílohe. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Sme v bode číslo 11 a to je informácia o zmene organizačnej štruktúry. Tento materiál predkladá pani Prednoska, nech sa páči. O zmene organizačnej štruktúry rozhoduje pán primátor mesta, ale jeho povinnosťou je informovať o takýchto zmenách mestské zastupiteľstvo. Chcela by som k tomu ešte dodať, že organizačná štruktúra Mestského úradu sa nemenila od roku 2008, kedy bolo schválené členenie Mestského úradu na 5 organizačných útvarov. Za toto pomerne dlhé obdobie 10 rokov sa dosť veľa vecí zmenilo, jednak čo sa týka legislatívy, jednak čo sa týka náplne práce niektorých oddelení, aj čo sa týka množstva agent. A dospeli sme k tomu, že navýšením objemu majetku a tak ďalej sme dospeli k tomu, že jedno z tých oddelení, to oddelenie ekonomickej a vnútornej správy, malo neúmerne väčší počet zamestnancov a jednak aj pomerne veľký počet rôznych agent. Miera zodpovednosti bola v porovnaní s inými oddeleniami tým pádom trochu vyššie, aj keď hovoríme, že ostatné oddelenia zodpovednosť nemali. A riadenie tohto oddelenia sa stalo viac menej náročnejším v porovnaní s tými ostatnými oddeleniami, ktorí mali menej zamestnancov a menej agent. Takže z tohto dôvodu sme prikročili k rozdeleniu oddelenia ekonomického a vnútornej správy na dve oddelenia, oddelenie ekonomické a oddelenie vnútornej správy. Vedúcou oddelenia ekonomického stáva pani inžinierka Erika Záhorcová a čo sa týka oddelenia vnútornej správy, tam bol zatiaľ poverený vedením inžinier Bača, ktorého by som chcela aj predstaviť, keďže dneska sa tu nachádza. Tento pán sa zúčastnil výberového konania na iného vedúceho, na oddelenie vedúceho oddelenia výstavby investície a životného prostredia, kde nebol vybratý ako najúspešnejší kandidát, skončil na druhom mieste z toho dôvodu, že nemal v porovnaní s víťazkou tohto výberového konania dostatok skúseností v oblasti správneho konania, ale na druhej strane preukázal také skúsenosti a vedomosti v tých oblastiach, v ktorých teda sa pohyboval, za ktoré sme sa rozhodli, že ho poveríme vedením tohto nového, novovytvoreného oddelenia. Zatiaľ je poverený vedením, to znamená, že výberového konania presne na vedúceho tohto oddelenia, kde sa práve nachádza, sa ešte zúčastní, pretože sme povinní do 6 mesiacov od vymenovania alebo od poverenia vedením vyhlásiť výberové konanie, takže bude musieť ešte o toto miesto aj zabojovať. Zatiaľ má možnosť ukázať, teda či to zvláda. Dúfajme, že áno. Všetko. Všetko. Ďakujem pekne. Je to skutočne informácia. Život prináša aj teda zmena života, zmena legislatívneho prostredia, skutočne úplne iný rozmer časom
tak ako bolo povedané, sme museli rozdeliť jedno oddelenie, pretože tá činnosť je veľmi náročná, čo sa týka správy majetku ako takého. Takže, aby vás toto celkom nemýlilo, vnútorná správa je to zatiaľ dočasne nazvané toto jedno oddelenie, kde tento problém bolo potrebné už pomerne akutne riešiť, pretože oprav, údržby a aj nových projektov je už skutočne veľmi veľa, kde musí správa majetku ako taká byť organizačne odčlenená, pretože je to už úplne samostatná činnosť a aby som povedal aj také ucelené pracovné procesy, ktoré tam na tom oddelení sú. Takže zatiaľ je to pracovne oddelenie vnútornej správy, ale časom po komplexnejšej nejakej organizačnej zmene bude toto už oddelenie správy majetku ako takého, pretože tu je tá achillová peta, ktorá nás už tlačí v poslednom období dosť značne a hovorím tých projektov aj momentálne teraz, ktorých len v tomto roku sa budú realizovať, budeme pokračovať vo výstavbách parkovacích miest, budeme pokračovať s kaštieľom, budeme pokračovať s chodníkom na Partizánskej, rekonštrukciou škôlky, budeme pokračovať s rekonštrukciou hasične a ja neviem čo ešte všetko. A toto už musí byť, prosím? Kamerový systém. Takže toto už si vyžaduje a popri tom zhruba asi cez 100 tisíc robia rôzne opravy miestnych komunikácií a majetku, či už teda športových zariadení a tak ďalej. Takže skutočne je to už veľký objem práce, ktorý musí začať pracovať trošku samostatne, preto sa to oddelilo od toho štandardného ekonomického oddelenia, aby tie procesy sme mali oveľa tak ucelnejšie a tak povediac aj efektívnejšie. Dobre, z môjho pohľadu zhruba všetko, čo sa týka tohto bodu, nech sa páči. Otváram k tomuto bodu rozpravu, aj keď teda je to len informačného charakteru, ale čokoľvek by ste sa chceli opýtať, alebo mali by ste záujem nejakú bližšiu informáciu, ktorá to nebola pri uvedení tohto bodu, spomeňte to a nech sa páči. Pokiaľ nie, ja by som ešte poprosil pána inžiniera Baču, určite si ho všimli, takže prenášame toto aj našej televízie Panoráma. Nech sa páči, pán inžinier, chcete niečo vy k tomu povedať? No, že ďakujem, že som dostal príležitosť ukázať svoje možnosti, schopnosti pre mesto a verejný záujem. Takže ďakujem pekne. Týmto by som, pokiaľ nie sú dotazy, pripomienky, uzatvoril tento bod a pokiaľ skutočne nie sú, môžeme, končím teda rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie informáciu o zmene organizačného poriadku a organizačnej štruktúry, tak ako je to uvedené. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 12. Tento materiál predkladá oficiálne pani inžinierka Svobodová vzhľadom na to, že má pani vedúca zdravotné problémy, dúfam, že len dočasne. Tak tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Vedenie mestskej kroniky sa začalo v roku 2013. Pán kronikár, pán inžinier Trešťa, ktorý je tu aj prítomný, začal písať zápis od začiatku volebného, od prvého začiatku prvého volebného obdobia, odkedy je tento pán primátor. To znamená, že od roku 2007 až do roku 2015 sú už všetky zápisy spísané a boli komisiou pre vedenie kroniky schválené, takže dneska dostávate na vedomie správu o vedení mestskej kroniky za rok 2015, ktorý sa doplnil ako posledný. Ostávajú už len 2 roky, 2016 a 2017, ktoré už idú vlastným režime. Ak by, neviem. Dobre.
Ja len doplním a chcel by som teda privítať pána inžiniera Trščáka, nevidím ho, je tam, niekde vzadu sedel, áno. Dobrý deň, vítajte medzi nami. Ja by som vás možno v stručnosti len vyzval k tomu, čo tu bolo povedané, aby ste to možno skorej tak dokumentaristicky a viac s výpovednou hodnotou možno priblížil, ako to bolo zatiaľ uvedené. Pokiaľ teda cítite potrebu, nech sa páči, aby sa vás poprosil, keď ste prišiel medzi nás. Ja veľmi nebudem rozprávať, ten posledný návrh zápisu, čo som spracoval, tak malo to rozsah 98 strán. Najprv sa k tomu vyjadrovali vedúci oddelení mestského úradu, aj pomienky, ktoré som dostal, som do toho zapracoval, no a potom v zmysle smernice prebiehalo záverečné ako schvaľovanie toho zápisu. Tým pádom zápis môže byť akože zverejnený a archivovaný podľa smernice, ktorú máme k tejto problematike prijatú. No, pokiaľ sa mi podarí šťastlivo spracovať zápis za rok 2016, my máme teda ten zápis v priebehu tohto kalendárneho roka, tak to bude jubilejný 10. ročník zápisu od toho, ako som bol ustanovený do tejto funkcie, no a to sa dosviete o nejaký rok neskôršie. Dobre. Veľmi pekne ďakujem. Ja ešte by som nechal kolegom, pokiaľ sme teda v tomto bode priestor v rozprave, nech sa páči kolegyne, kolegovia. Chcete sa s nejakým dotazom obrátiť na pána inžiniera Trščáka, ako nášho kronikára mesta? Nech sa páči, pán poslanec Bálo. Asi len toľko, že veľa zdravia aj do budúcna, mali ste tam aj nejaké jubileum svoje. A ďakujem, myslím si, že menej všetky za kvalitné vedenie kroniky tohto mesta, takže veľa zdaru do budúcna a ešte dlho rokov, aby ste nám pomáhali takouto úžasnou skvelou prácou. Ďakujem. Ďakujem pekne pánovi poslancovi. Ja taktiež by som sa chcel pripojiť tomuto poďakovaniu, pretože skutočne nie len pre nás, ale hlavne, aby toto slúžilo to, čo je vlastne hlavnou náplňou vašou aj pre tie budúce generácie, aby nemali pocit, že my, čo sme tu sedeli a vďaka teda aj vášmu pôsobeniu na mestskom úrade, že sme tu strávili zbytočne tie roky a v tej kronike to bude z dostatočnej miere zachytené. Ja vám chcem skutočne veľmi pekne poďakovať, že ste sa toho ujal, pretože bez takých ľudí ako vy by sa nám asi pre tie budúce generácie ťažko dá tá história opísať a zachytiť tak kvalitne, ako to robíte. Ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za všetkých, by som povedal, obyvateľov mesta a aj budúce generácie. Ďakujem veľmi pekne, pán inžinier. Takže, kolegyne, kolegovia, chcete ešte niekto sa vyjadriť k tomuto bodu? Pokiaľ nie, dovolte mi teda, aby som poďakoval, že prišiel medzi nás pán inžinier Trščák, vydržal celý ten čas, pokiaľ sme prešli až k tomuto bodu, aby to mohol zase kvalitne zapísať. Takže ešte raz ďakujem, že prišiel medzi nás a dovolte mi teda, aby som nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu vedení mestskej kroniky, tak ako to máte v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dovolte mi, aby som teda prešiel k bodu číslo 13, ktorý sme dodatočne schválili a doplnili pri dnešnom schváľovaní programu, a to je návrh odmeny pre hlavnú kontrolku mesta. Tento materiál predkladá pán poslanec Bálo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak ako máte, kolegovia poslanci, poslanky neuvedené v dôvodovej správe, tak v zmysle zákona o obecnom zriadení, znie neskôrších predpisov, my ako mestské zastupiteľstvo môžeme hlavnému kontrolorovi schváliť mesačnú odmenu, a to až do výšky tých 30% z mesačného platu hlavného kontrolora.
A keďže vieme, a aj v dnešnom zastupiteľstve sme počuli opäť rozsiahle správy o vykonaných kontrolách a činnosti pani hlavnej kontrolórky, tak som tak zvažoval, že nakoľko sme aj naposled na konci roka schvaľovali ročnú odmenu, že či by nebolo vhodnejšie, a ja som sa teda rozhodol, že predložím tento návrh a vy sa môžete rozhodnúť, či ho podporíte, tú odmenu rozdeliť do jednotlivých mesiacov, a teda navrhol som tam mesačný plat hlavnej kontrolórky zvýšiť o odmenu vo výške 20% z platu. Takže dôvodovú správu máte, môžete sa teda vyjadriť, ja si myslím, že je to zástupná činnosť. Toľko v návrhu. Ďakujem pekne, ja len zhruba, že toto bolo predmetom rokovania Mestskej rady, kde Mestská rada taktiež odporúčila zadať tento bod programu rokovania do dnešného zastupiteľstva, lebo je to vyložené vaša kompetencia a nech sa páči, vy musíte sa rozhodnúť pri svojom hlasovaní, lebo hlavný kontrolór mesta je proste volený vami a je to váš hlavný kontrolór mesta vami zvolený, tak aby som bol presný, je to kontrolór všetkých obyvateľov tohto mesta, ale nech sa páči, chcete sa niekto k tomu vyjadriť, Mestská rada to odporúčila bez akýchkoľvek výhrad. Pokiaľ nie, dovolte mi teda ukončím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje mesačnú odmenu pani inžinierke Eve Balkovej, hlavnej kontrolke mesta Žarnovica o výške 20% z jej mesačného platu určeného v zmysle paragrafu 18 písmeno C platného zákona o obecnom zriadení, a to od 1.3.2018. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Jeden sa zdržal, nikto nie je proti. Tým pádom po prijatí tohto uznesenia sme vyčerpali program zhruba tak, ako máme stanovený do bodu rôzne. Ja by som doporučil vzhľadom na to, že čas je pokročilý, aby sme si spravili krátku prestávku pre rôzne hygienické potreby, aj psychohygienu a podobne, takže poprosím vás, nechám samozrejme, je to na vás, odhlasovať krátku 10-minútovú prestávku, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. 17.01, poprosím vás. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Ale by sme pokračovali až do hodite a skončili sme bodem rôzne, takže vrátili by sme sa k tomuto bodu číslo 14, nech sa páči. Sme v bode rôzne. Pokiaľ teda do bodu rôzne nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil tento bod rôzne. Prejdeme do bodu číslo 15 a to sú interpelácie poslancov. Nech sa páči, interpelácie poslancov, kolegyne, kolegovia. Pokiaľ nemáme, ďakujem pekne, ukončil by som aj tento bod číslo 15 a prejdeme do bodu interpelácie občanov. Pokiaľ nemáme občiansku verejnosť, prešiel by som k bodu číslo 17 a to je záver. Veľmi pekne vám chcem poďakovať, zároveň vás chcem pozvať na kultúrne podujatie, ktoré s prehľadom stihnete, dúfam, čo avizoval pán vedúci oddelenia kultúry, a samozrejme, že sa s vami
teším na ďalšie stretnutie. Ešte raz ďakujem veľmi pekne a dovidenia. Pokiaľ ešte máte chuť na šišky a chlebičky, tak ešte tu sú a šišky neviem, kde sú. A ešte tam sú šišky, takže nech sa páči, dobrú chuť a dovidenia. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.